Takže ja by som teraz poprosil ako prvého nevšetka, aby prišiel na pódium inžinier Jozef Horienčík, bývalý predseda úradu. Keď ma pán Baránek oslovil s prednáškou, aby som teda prišiel na toto vystúpenie a pohovoril pár slov o energetike. Najskôr ma to celkom vydesilo, lebo už aj tak sme svedkami dosť desivých správ o tom, čo nás čaká. Ale predsa len chcem vám povedať aj ja, ako to vidím, ako to vlastne skutočne s tou energiou je a ako to bude. Od začiatku tohto roku ste sami svedkami v médiách všelijakých sľubov, táranín a vyjadrení od naslovzatých odborníkov na tému energie, ceny energie. Ste jednoznačne určite zachytili, že burzy skrachovali, respektíve sa zrútili, že cena elektriny na svetových trhoch alebo na burzách je neskutočne neuveriteľne vysoká. A preto vám nemôžu zaručiť, aby ste mali cenovo priateľnú dodávku elektriny a zemného plynu. No, ako slova sú to pekné, ale pravda je niekde inde. Nevedia to preto, lebo nechcú. Keby si zodpovední činitelia, či už na ministerstve hospodárstva alebo na kurse, robili svoju robotu poriadne, tak by takto nemohli sa vyjadriť. Prečo to hovorím? Je to preto, lebo dosť platná legislatíva, platné zákony umožňujú a umožňovali už od roku 2012 využiť tzv. Inštitút mimoriadnej regulácie. Čiže mohli okamžite povedať, že vy konkrétnemu výrobcovi, vy konkrétnemu obchodníkovi budete predávať elektrínu za takú a takú cenu. Nie vyhovárať sa na burzu a na nemohúcnosť, asi to niekomu bolo pohodlné, ale skutočne začať tvrdo pracovať a začať robiť pre tento národ, pre vás, pre obyvateľov. Veľmi nebezpečnou situáciou, ktorá teraz vznikla, a to ste zrejme nepostrehli mnohí, je, že svetlo sveta uzrel návrh vyhlášky, na základe ktorej sa stanovuje cena pre elektrickú energiu, pre domácnosti a pre malé podniky. Boli ste svedkami, že vždy na konci roka Urso vyhlásil ceny elektriny, ceny dodávky elektriny na budúci rok pre domácnosti a pre malé podniky. A čuduj sa svete, čo sa stalo. V návrhu tejto vyhlášky už nie je zakomponovaná ochrana pre domácnosti a pre malé podniky. To znamená, že Urso už neplánuje vydávať rozhodnutia pre obyvateľov a chrániť vás takto. Urso neplánuje vydávať rozhodnutia o dodávke elektriny pre malé podniky podľa jasne stanovených pravidiel, podľa jasne stanoveného obsahu, čo táto cena má obsahovať, ale budeme všetci v domácnostiach ponechaní na pospas cenotvorcov našim dodávateľom. Toto je veľmi nebezpečná vec a mnohí to pochopíte, keď k tomu dojde, ak takáto právna úprava bude prijatá, že za mesiac, ani nie mesiac, budete dostávať nové preddávkové platby na budúci rok na zálohy na dodávku elektriny a zemného plynu. Tento týždeň naša vláda prišla v oblastických vyhlásení ohľadne zastropovania cien elektriny pre a plynu pre veľké podniky. A čo sa stalo? Aké prekvapenie? Povedali nám a povedali verejnosti, že cena pre elektrickú energiu bude 199 eur za megawatt hodinu. Čo to znamená? Znamená to, že každý v
väčší podnik, alebo každý podnik, ktorý nespadá pod reguláciu, musí zaplatiť 199 eur a keď za takúto cenu nebude vedieť nakúpiť elektrínu, tak si ju kúpi za 380% z toho mu zaplatí štát. No, toto sa bude týkať tých podnikov, ktoré sú, keď to poviem tak veľmi jednoducho, stredné strojárske fabriky. Čo väčšie podniky, čo vážuje styl, čo veľké, väčšie, ktoré majú väčšiu spotrebu, tým ostanú oči preplačené, no tých sa to netýka. Čo sa týka malých pekární, čo sa týka, ja neviem, kaderníctiev, horníctiev, ako pán Baránek povedal, skutočne sa stane to, že od 1. januára ten pekár tupec nezapne, lebo nebudeme mať kto kúpiť ten rožok za 10 eur. To isté chleby, to isté, že budete sa nechať ostrihať rohičovi, kaderníkovi a ten vás ostriha za 100 eur. Toto všetko nám reálne hrozí. Ale o tom sa nedozviete nič v médiách. Jednoducho sme spokojní, máme zastropované ceny, to je všelie. A čo to je to stropovanie? Aby som vám svedol do obrazu. To znamená, že Slovensko a slovenskí výrobcovia predali svoju produkciu elektriny na budúce obdobie. Čiže slovenské elektrárne ako hlavný výrobca elektriny na Slovensku, ktorý vyrába viac ako 60% domácej spotreby, všetku svoju produkciu na rok 2023 a veľmi výraznú časť na rok 2024 už predal. Čiže on už pre nás, pre vás nemá elektrínu. Všetka je v cudzích rukách, všetka je vykúpená veľkými zahraničnými firmami. Toto sme dopustili? To sa pýtam, a jak toto podpísal? Skutočne. Takže treba týchto ľudí... Treba týchto, každá táto fabrika má svoj generálny riaditeľ, ale slovenské elektrárne, aj napríklad vodohospodárska výstavba je v rukách štátu. To znamená vlastníkom týchto, alebo spoluvlastníkom týchto firiem je štát. Čiže kto to dopustil? Kto si predtým zakrýval oči? No my určite nie. Ale skutočne tí zodpovední, ktorí teraz hľadajú nejaké riešenia a majú plné ústa toho, ako nám idú pomôcť, to sú tí, ktorí sú zodpovední za to, kde sme sa dostali. A vy to pochopíte až v budúcom roku v januári, keď vám skutočne prídu tie faktúry. Treba zodvihnúť hlavy a pýtať sa týchto zodpovedných, prečo to je tak. A ďalšia... Áno! Treba sa pýtať zodpovedných, ktorí sú na tých miestach, čo ministra hospodárstva, alebo riaditeľa slovenskej elektrárny, alebo riaditeľa Orosu, alebo predsedu vlády, prečo to dopustil. No, máte pravdu, ale škoda, že ja to niekto zarobil. Presne tak, ale najmä vás chcem upozorniť, lebo toto má koreň ešte hlbšie v Európskej únii. Čo to znamená stropovanie cien? Prečo vám chce vláda, alebo koncovým odberateľom chce vláda dať, vyplácať nejaké doplatky, aby ste si mohli platiť koncové ceny? Veď to je zabezpečenie toho, aby ten obchodník, ktorý vykúpil tú cenu elektriny, mal zabezpečené istý príjem, aby sme sa my Slováci a vy ako odberatelia poskladali Nemcovi, poskladali Talianovi, poskladali francúzskej firme na ich zisky. Čiže Slováci budú doplácať vám ako občanom náklady na elektriku do výšky 300 eur a tie peniažky skončia v Taliansku, vo Francúzsku, v Nemecku. To je to zlodejstvo. To je to, čo celá Európska únia nezvláda. To isté máme v plyne. Už len pár poznámok, tomu aby som nebral veľa času. To isté máme v zemnom plyne. Neviem, či viete, ale Slovenská republika od roku 2008 má podpísaný dlhodobý kontrakt na dodávku zemného plynu z Ruska. A my teraz ideme sa zblázniť
a ideme nakupovať zemný plyn, ktorý je trikrát tak drahší z amerických tankerov a z iných inštitúcií. Však to je chore na hlavu. Máme podpísaný kontrakt. Treba sa vlády opýtať, treba sa pýtať. Pýtajte sa svojich nadredných, pýtajte sa všetkých politikov, prečo tento kontrakt nevyužívame, prečo sme tak hlúpi, národ hlúpi či slovenský, že nevieme využiť to, čo máme takto na tanieri a my ideme, prepáčim za výraz, sa tlačiť do zadku niekomu inému. Ďakujem za pozornosť, všetko to, čo vám chcem povedať.